Ili Osmaci, dobri dzień. Ivan Ječmen, profesor matematike, znovu vas vita, djelšaj hođenje. Za nam je jedna dosť velika, dosť zložita oblast, sustav rovnjinsk, to uzme uspješnje zdolali. Vi ste, koliko sam počul, među časom mali svoje probne skuške iz matematiki. Ja se naznam, že ste mali čaj možnje veći počet pojeno, to je sugludje s vašimi vedomostjami. A mi pokračujeme dalje na jednu celku novu oblast. Na tej oblasti se nahadzaju valjec, skuželja i lopta. A samim tim mi u dnešnju godinu počinjame v znaku valca. Ako čuje sami vijeće, valjec je jedna relativnje prosta figura, ktoru všetci vi poznaće. A to je jedna figura, ktoru stretame všadje uokol nas. Namena, dozvire načinja je v tvaru valca. Znamena, ako toče se použiva poljno gospodarstve, valce, ktore se použivaju na rovnanje športovih terenov, niektore su učestne stroje ako stavebnictve, tak aj na valcovanje ciest, isto tak aj valcovanje pljehu, aj tomu podobne. No, sam valjec matematicky, geometrický, ako on vyzerá, ktoré sú neho základné prvky, to je to, čo si dnes trošku pretrasieme. Pozrime sa prvo na jeho základné prvky. Ako vôbec valjec nastáva? Figúry tohto typu nastavujú tak, že jednoducho zoberiete figúru, ako čo je obložník. Respektívne môže sa zobrať aj štvorec, ale naveky sa počína od obložníka. Keď sa obložník fixuje v jednej jeho strane, ako čo je táto tu úsečka S1, a počne sa otáčať okolo nej, v tom prípade body A aj body A1 pri tom otáčaní počnú robiť kružnice. Túto hornú a túto dolnú. Na ten spôsob dostávame nové teleso, ktoré nazývame valec. Z čoho sa pritom valec vôbec pozostáva? Pozostáva sa z valcovej plochy, ktorá nastala touto tú tvoriacou úsečkou AA1, to je rotovaním okolo, máme túto valcovú plochu. Potom máme podstavy, aj dolnú, aj hornú. Prečo sa volá podstava? Práve preto, že valec tam veky môžete obrátiť. Takže tá, čo je dolná, sa stane horná, takže to je viac menej celkom všetko jedno. Aj normálne máte všetky body v jeho vnútornosti. Znamená, podstava, valcová plocha, to je to, čo vôbec ohraničuje valec, aj máme body vnútornosti. Máme tu jednu malú digresiu, napríklad pri loptách, to, čo obyčajne šutujete po školskom dvore alebo napríklad po celocvični, sa obyčajne chybne volá lopta. To je dokonca sféra, lebo lopta je celkovo vyplnená bodmi a býva veľmi, veľmi ťažká. Kým to, čo sa šutuje po školskom dvore, je dokonca sféra. No, to je už jedna malá digresia. To, čo my teraz musíme jednoducho pozrieť, je, čo sa tuto tie najvážnejšie prvky, na ktoré máme obrátiť pozornosť. Čo je napríklad polomer valca? Polomer je práve tento tu polomer, tejto tu kružnice dolu a aj kružnice hore, ktoré, ako je doteraz sme označovali s malým písmenom R, tak aj tu. Ďalej, výška valca je dokonca vzdialenosť pomedzi dve podstavy. To je v tomto prípade táto úsečka SS1. Hoci, vy môžete hľadiť aj hoci ktorú druhú úsečku, ale reálne obyčajne hľadíme tam, lebo je tam najľakšie. Nakoniec máte tvoriacu úsečku. Tvoriaca úsečka je AA1. Ona sa označuje malým S. To by znamená boli tie najzákladnejšie prvky. Polomer, výška aj tvoriaca úsečka. Pozrime sa ďalej. Čo dokonca tvoriaca úsečka robí, čo je to vôbec plášť valca? Pri opísanom otáčaní obložníka okolo svojej osy, táto strana AA1 opíše plochu, ktorá sa pozostáva zo všetkých úsečiek, ako čo je napríklad táto tu TT1. To znamená, ako otáčanie ide, tak sa sama tá úsečka pomkína bod po bod.
Ta ploha ohraničuje valjec i naziva se plašć valca. A usječki T1 su tvorjaci usječki, a ih lrška se normalnije rovna viške valca, a je označuje sa pismenom S. Teda valcova ploha, ktora je plašć valca. Ona je formovana s tvorjacih usječijek, a i pričom je, su tije bodi T i T1 hoci, ktore bodi kružnice na K i K1. Gdje je jedna mala poznamka. Všetki prikladu, ktore dnes budeme robić, robi se o kolmom aj kruhovom valci, aj jeho prvkami, takže to ne bude nič niečo osobitne zdôrazňovať. Aby sme čo lepšie spoznali valec, aby sme čo lepšie spoznali jeho prvky, prejdeme cez tieto príklady, ktoré máme. V tomto prípade máme jednu zaujímavú úlohu, a to je, že valec vzniká otáčaním štvorca. Takže toto je na nejaký spôsob špeciálny prípad, lebo ak máme štvorec, to znamená, že polomer valca sa bude rovnať výšky valca a isto tak aj tvoriacej úsečky. Aj teraz dní vravia takto. Valec vzniká otáčaním štvorca zo stranou A je 6 cm, okolo jednej z jeho stran, alebo jednej z jeho osy súmernosti, ktorá neobsahuje ani jeden jeho vrchol. Prečo sa zdôrazňuje na to, že neobsahuje ani jeden jeho vrchol? Môžeme sa pozrieť trošku na tabuľu, trošku vám to dočarím. Budeme kresliť čo je možno viacej presne voľnou rukou, aby sme netratili čas na presné kreslenie. Ak máte štvorec, vy môžete mať 4 osy súmernosti. Jedna os súmernosti by bola táto, druhá os súmernosti by bola táto, ale isto tak máte aj tieto, čo sú prakticky jeho uhlopriečky alebo diagonály. V takom prípade oni pekne sa napred ohradzujú, keď vám dávajú príklad, nech sú tieto, ktoré berú vrcholy, ale zoberiete alebo vertikálnu, alebo horizontálnu. Takže ideme pod jeden. Pod jeden vraví, štvorec rotuje okolo jednej z jeho stran. Ako by to vyzeralo? Tam je jeden relatívne malý štvorec, ktorý počne rotovať okolo tejto tu strany. A čo sa stane? Štvorec, keď sa zarotuje celkovo na druhú stranu, dostanete prakticky toto. Je to trošku čudná figura, ale čudná je preto, že v tomto prípade vy máte štvorec. A sami tým, keďže špeciálny tvar, taký potom valec aj bude. Ohľadom na to, že je strana 6 cm, čo môžeme mať? R bude 6 cm, výška isto tak bude 6 cm, a aj táto tvoriaca úsečka isto bude 6 cm. Ideme teraz vidieť druhý. Druhý vraví, že rotuje okolo jednej z jeho osy súmernosti. Ohľadom na to, že toto štvorec doslovne je všetko jedno, ktorý zoberiete. Ja zoberiem napríklad tento. Oveľa je ľakšie zobrať si vertikálnu, aspoň mne, kde teraz, keď sa toto počne otáčať, dostanete takýto valec. Teraz je už ľahko. Ak je toto 6x6, to znamená, že váš polomer v tomto prípade je dokonca A polovic. Toto je 6 polovic a toto je 3 cm. Z druhej strany výška bola aj zostala 6 cm. H, ktorý sa rovná S, je 6 cm. Môžeme prejsť na príklad 2.
gdje budeme vidjeti nasljedovne veci. Če je priklad 2? Priklad 2 je praktički sposob koji vam ukazuje ako nastavaju cijeli. Že keca rotuje jedan oblužnik okolo nejakej osi, os ne musí byť v samom oblužniku, os ne musí byť na strane oblužnika, alebo súvisieť na hociaký spôsob s oblužnikom. Os môže byť mimo. A to je to, čo ľudí trošku zbunie, lebo nevedia, ako ho majú kresliť. No, teraz na obraze vysvetlím všetko. Čo robí text? Oblužník so stranami A je 2 cm a B je 14 cm, znamená dosť je taký úzky a spriamený, sa otáča okolo priamky P, ktorá sa nachádza v rovine oblužníka a rovnobežná je s jeho dlhšími stranami. Vzdialenosť priamky P od bližšej z tých strán je 3 cm. Znamená, toto je sam oblužník a priamka P je mimo nej. Kde? No konkrétne na vzdialenosti 3 cm. Takže si môžete všimnúť nasledovné. Ak je táto strana 2 a táto 3, to znamená, že bod D od priamky P je vzdialený 5 cm. Znamená ešte raz, čo je dokonca cieľ príkladu? Oni sa spýtujú, aké čereso vznikne tým otáčaním? Odpoveď je, že prakticky nastane rúra alebo cieľ. V tomto prípade, koľko bude hrúbka danej rúry? Hrúbka danej rúry bude toľko, koľko je táto modrá časť. A to je presne 2 cm. Druhá rozprávka je, koľko bude vnútorný priemer samej znamená tejto cievy. To je, že priemer je polomer. Vnútorný polomer bude 3 cm, kým jeho priemer bude celých 6 cm odtiaľ do tiaľ. Z druhej strany, vonkajší polomer bude 5 cm a celkový priemer celej cievy bude dokonca 10 cm. Výška bola aj zostala toľko, koľko je daná, a to znamená 14 cm. Takže ako čo vidíte, znamená ako ciev nastáva. Jednoducho rotovaním jedného relatívne úzkeho oblúžnika, ktorý rotuje okolo priamky, ktorá sa nachádza mimo neho. Eter znak je vzdialenosti, to je už na vás, aby ste to dostali. Pozrime sa teraz na ostatné príklady, ktoré môžeme pretvičiť z knihy. Prvá úloha je relatívne, ako poviem, ľahká, no bez ohľadu na to dáme sa do nej oblúžnik so stranami. A je 8 cm, aj B je 12 cm, pod 1 otáča sa okolo jednej z jeho dlhších strán. Znamená, máme dosť podobnú situáciu, ako čo sme mali tu. Napíšeme si všetko, čo načím. A je 8. B je 12. Otáča sa okolo dlhšej strany. Znamená, toto je on. Toto je 8. Toto je 12. Ak sa počne otáčať okolo dlhšej strany, znamená, znovu dostanete toto. Raz, keď máte tvar, to je aspoň približný tvar, oveľa je ľahšie riešiť samú úlohu. Čo je dokonca sama úloha? Pre každý vzniknutý valec vypočítaj polomer, výšku aj dĺžku tvoriacej úsečky valca. No tak môžeme radom. A než túto sa vidí, že R rovná sa 8 cm. Kým výška aj tvoriaca úsečka sú 12 cm. Takže toto bolo relatívne ľahko. Čo je pod 2? Pod 2 je, že valec rotuje okolo jednej z jeho kratších strán. Teraz tuto máte zaujímavý výber,
Vi možete si postaviti obdlužnik takto, ako čobol znamená stoja to, ale sa isto tak môžete vynajsť. A môžete tento obdlužnik takto zrúciť. Všetko závisí, ako sa vám kreslí. To, čo v každom prípade vás čaká, je jeden dosť široký valec. Prečo je široký? Pa pretože, keďže rotuje okolo kratšej strane, dostáva sa toto tu. Poďak to by povedal jedno veľmi čudné čereso, ale taký je. Ak je toto 12 a toto 8, ako čo sme povedali, čo v tomto prípade bude R? R bude 12 a H aj S budú 8 cm. Znači, toto by boli tie tzv. Základné tvary. No, pozrime teraz úlohy pod 3 aj pod 4. Vrejí, že rotuje okolo symetrály jeho dlhších strán. Ako to dokonca vyzerá? Vidíme trojku. Znovu si nakreslíme ležiaci obdĺžnik. A ak urobíme symetrálu dlhších strán, to znamená, že dostanete toto. Ak je toto tá symetrála, keď sa počne rotovať obdĺžnik, tak dostanete takýto valec. Jeho je oveľa ľahšie nakresliť, pretože je ďaleko menší. Tuto je teraz už oveľa ľahšie robiť. Prečo? Prvo, ak je toto 12 a toto 8, čo je dokonca váš polomer? Polomer je dokonca B polovic. B polovic, toto je, prepáčujem sa, nie 12, ale polovic. Toto je 12 polovic. 12 polovic je 6 cm. Znamená, toľko to bude polomer. Kým za výšku aj tvoriacu úsečku je veľmi ľahko. Tuto je H rovnaký S rovná sa 8 cm. Znamená, to je, keď máte symetrálu dlhší strán. Ideme vidieť pod 4. Pod 4 je symetrála kratších strán. Môžeme teraz postaviť obdĺžnik takto. Kde keď urobíte symetrálu kratších strán, toto je možno najľahšie zakreslenie, lebo máte relatívne malý tento oblúk. A ideme sa pozrieť na nasledovné. Ak je toto 8 a toto 12, čo je tuto R? R je tuto A polovic. To znamená, toto je 8 polovic. 8 polovic, to je 4 cm. Kým výška aj tvoriaca úsečka sú po 12 cm. Verím, že sme dobre dočarili, znamená, čo to znamená rotovať okolo nejakej strany, alebo čo to znamená rotovať okolo symetrály strán, znamená, kedy sa to robí okolo dlhších, kedy okolo kratších. Tuto bola rotácia okolo dlhšej strany. Tuto bola rotácia okolo kratšej strany. Tuto je rotácia okolo symetrály dlhších strán a tuto je rotácia okolo symetrály kratších strán. Znamená, čo sa tuto dokonca najviac musí dbať? Musí sa dbať na to, znamená, aký vypadne polomer. Znamená, že sa tuto bude brať polovica, ale čo? Tuto je polovica 12 cm a tuto je polovica 8 cm. Pozrime sa ešte na druhý príklad a potom už pomaly ideme, znamená, na domácu úlohu. Podstavy valca sú kruhy s polomerom 12 cm. Dĺžka jeho tvoriacich úsečiek je 20 cm. Taký valec možno dostať otáčaním. A teraz máte viac možností.
Pod A, obložnjika s stranami 6 cm, a 10 cm okolo jedne jeho strane. Pod B, štvorca so stranou 20 cm okolo priamky, ktorá je rovnobežná s dvoma jeho stranami, ak jedna z nich je bližšia o 8 cm. Pod C, obložnika so stranami 24 cm a 20 cm okolo jednej z jeho osi súmernosti, ktorej znamená môžem si vyberať. Aj pod D, štvorca so stranou 24 cm okolo jednej z jeho osi súmernosti. Zaokrúž písmeno pred správnou odpoveďou, to je správnymi odpoveďami. To, čo nám najviac pomôže, je, že by sme si túto druhú úlohu viac menej nakreslili, to je skicovali, aspoň približne, aby sme vedeli, s čím máme robotu. Ak je polomer 12 cm a dĺžka jeho tvoriacej úsečky 20, to znamená, že to bude vyzerať asi takto. Ak je toto 12 a toto 20, znamená, toto bude dolná podstava, kým toto bude horná podstava. R je v tomto prípade, ako čo je povedané, 12 a tvoriaca úsečka je 20. Ak je tvoriaca úsečka 20, normálne, že v tom prípade je výška 20, no v tomto prípade to nie je toľko dôležité písať. To, čo je nám potrebné, je určiť, ktorá je túto odpoveď správna. Podľa mňa, ak máme obložník so stranami 6 a 10 cm, to vôbec nie je nadostač, lebo nikdy nedosiahnete výšku 20 cm. Keby ste dosiahli, znamená nejako, že by ste túto desiatku prehodili sem, zase by nebolo dosť. Pod B. Štvorca so stranou 20 cm okolo priamky, ktorá je rovnobežná s dvoma jeho stranami, a k nej z nich je bližšia o 8 cm. To znamená, že prakticky vy dostanete diameter 28 cm, čo je ďaleko od nášho príkladu. Pod C. Obložníka so stranami 24 cm a 20 cm okolo jednej z jeho osy súmernosti. Toto prakticky zďaleka kričí, že toto dokonca je riešenie, pretože ak rozpolíte 24 cm, dostanete rovno to, čo vám načím. Prečo? Pretože 2R v tomto prípade je 2x 12, toto je 24 cm, a výška tohto tu obložníka je 20 cm, čo my už máme. Čo znamená, ak máme takýto obložník, kde je toto 24, toto 20, všetko, čo máme urobiť, je rozpoliť túto 24 a prakticky dostaneme to, čo nám načí. Takže, ako čo vidíte, riešenie je pod C. Či sa môže urobiť toto pod D, že máte štvorec so stranou 24 cm, okolo jednej z jeho osy súmernosti nemôže, pretože to by zodpovedalo tejto časti, ale výška by zostala chybná. Výška je 20, čo znamená pod D nemôže. Ideme na jednu malú rekapituláciu učiva. A to je, čo je najvážnejšie pri valci si zapamätať. Povrch valca pozostáva sa z dvoch zhodných kruhov, to sú podstavy valca a jeho plášťa. Valec je teleso, ktoré sa pozostáva zo všetkých bodov na povrchu valca, ale aj bodov vo vnútri valca. Polomer R valca je polomer jeho podstav, výška H valca je vzdialenosť medzi jeho rovinami podstav a dĺžka S tvoriacej úsečky je rovnaká ako výška valca. Ako sa robia úlohy, znamená, že najvážnejšie je skicírať si, to je načrtnúť si tie valce, znamená aspoň podobnej forme, ako čo je daný, aby ste mohli dobre vidieť, o čom sa robí.
Úlohy, ktoré navrhujem urobiť, že by ste si precvičili, sa nachádza v oblasti 9.1 na strane 79. v zbierke závodov z Belehradu, kde máte urobiť úlohy 1., 2. a 3. Verím, že som vám trošku priblížil na problematiku valca a jeho základných prvkov. O všetkom ostatnom, čo sa týka valca, znamená, ako vyzerá rez jeho roviny, ako vyzerá povrch, ako vyzerá napríklad niektoré druhé výpočty v rámci valca, to si zoberieme na budúcej hodine a dovtedy pozdravím vás. Dovidenia.